so svojím tanečným vystúpením otroci z pobrežia Slonoviny. Ale to čo tu robí táto spodina? Viete, kto dneska bude spievať? Meky Žbírka sa nemohol dostaviť. Tak vybrali mňa. Tatko kvôli tomu utekol z protialkoholického liečenia. Dokonca behal nahý po Košicoch. Stano, prestaň. Nestrápňuj ma. No čo, drevo, ako sa má starý Jano? Kokot blondiatý, poďme preč. Snaž sa dnes udržať svoje slipky čisté, drevo. Hovno! Privítajte prosím tým najebaných Írov! Íri dnes nastupujú bez svojho kapitána Johna McGradyho, ktorý sa dnes ráno zgrcal jak to posledné prasa. A teraz mohutný aplauz pre manšaft Maďarov zo Stredy nad Bodrogom. Semmi sincs ellenünk, csak egy pár youtubos köcsög, aki zsebre teszünk. Miért kell beszólni, az eszidem ma... Pozrite, to je najlepší hráč na svete. Tým Maďarov nepovedie nik iný ako sám veľký chvostnatý Gábor. Dámy a páni, vítam vás na majstrovstvách sveta po vajcohode. Dovolil by som si podotknúť, že trpím Alzheimerovou chorobou. Keď mi v detstve mamka navarila slivkových knedlí, pár som si reku obchal do ryti, preto považujte tento turnaj za oficiálne zájeny. Gábor, to je naša špica, chvost má ako vretenica. Dopredu nás vždycky ženie, v gatiach skrýva prekvapenie. Gábor, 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 Gábor. Je najlepší. Je to jednička. Traduje sa, že už pri pôrode lekár nevedel určiť, čo je pupočná šnúra a čo je čurák. Gábor, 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 Gábor. Jeho anakonda je nadpozemská. Ty si chcel do ryti, Peder. Peder sa nám zamiloval do Gábora. Peter miluje Dobre by si chcel jeho chvost v anále, ale Gábor nechce Pedra. Jebem ti mater. Ty skurvisyn ryšavý. Prestaňte vy, marhy. Nejakí cigáni asi zapálili tábor. Stibor, zober mi tabletky a ideme. Ak to neprežijem, dajte môj majetok jeho vistom. Ať Stibor nech sa stane hlavou rodiny. Dano! Kurva, kde mám šparatko? Ku Klux Klan! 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 Maroš, jeb na to! Dano! Dano! Kde mám protézu, piče? Nedotýkajte sa môjho syna, vy starý kreten. Pardon, pani, pardon. Drevo je na zemi, kopnite ho rýchlo do tej gebule niekto, kopnite ho už niekto do piči. Mám rád tieň jabloní správnych ľudí. Mám rád, keď nezvoní ráno budí. Ja viem, v sebe nosím ten gen. Žiadne crazy, môj brat. Take it easy, easy, alright. Ale, koho to tam vidím v tej diaľke? Ukáže sa mi, chlapče. Ty máš ale krásnu tváričku, neutíkaj mi tam za tú plachtičku. Neskrývaj sa mi, krásavec. Dano! Veď ja si ťa nájdem, fešáčik. Dano! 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 Dano, si v poriadku? Nejak ti navrela gebula.
Zabíte tých švábov! Vyjebani kapitalisti. Uhni komunista. Koho hnile imperialistické ruky založili tento oheň? Vy ste sa už načisto zbláznili? Súdruhovia, ktorý z vás to bol? Kde máte pionierské šatky? Aké šatky? Čo to prepete? Ale ja nemám žiadnu šatku. Áno, je to zarytý bolševík. Kúkaj na to obučie. Ty vole, čistý Brežňov. Kde? Pamätám si. Niekto ma dokopal na zemi. Neviete, kto to bol? Videl som, mal fúziky a klobúk. Ideme preč. Vy skurvený židobolševik. Do svidania, chuj. Dano, vykašli sa naňho, ale chcel by som vedieť, prečo je tá lepka na nebi. Pripomína mi to obal nového albumu nestarnúceho Mira Žbírku. Ide vozík s jedlom, zasunte si kokoty. No takže vy nič nechcete, idem do piče odtiaľto. Počkaj ty starena, daj mi Alpu, Okenu a 3 rožky s treskou. A tieto cigarety. Peder, ty fajčíš? Čo si, to je môj olovrant. Kung Pao! No Kung Pao nemáme, ty šikmolke monštrum, ale tu máš suši. Do plynu s týmito východniarmi. Budeš niečo žrať, ty škulatý jebo? Prešla ma chuť na jedlo, ďakujem. No tak toto je vriti, tak on nič nechce. Skurvené deti, by som ich rozstrieľala všetky do jedného. Dano, ty prasiak, to nemyslíš vážne. Posrať sa v kupe? Akože fakt, Dano, akurát keď som začal žrať, sa ti dobrujem do lona. Potom to zhnie a ja sa dobrujem znova. Dano, začni to nejak riešiť. Kým, ale ja som v pohode. Dano, včera som videla reklamu na jeden liek. Je to čierne uhlie Sirius Black. Pomáha pri tráviacich ťažkostiach. Prosím, Dano, objednaj si ho ešte dnes, najlepšie hneď teraz. Pakuj sa ty, tlstá kačica. Do you want to go to the seaside? I'm not trying to say that everybody wants to go. I fell in love at the seaside. I handle my charm with time and sleight of hand.